Cvernovka sa presťahovala. Samozrejme nie budova, ale umelci, ktorí v nej mali svoje centrum. Dá sa teda povedať, že sa presťahoval kreatívny duch nášho mesta. Čo to pre umelcov znamená? Kedy budú definitívne usadení? Nie len o tom sa teraz porozprávam s mestskou poslankyňou Luciou Štaselovou a s Williamom Činom z nadácie Cvernovka. Vítajte. Dobrý deň. Tak, nadáciu Cvernovka ste, pán Čino, založili pred rokom. Čo bol ten impuls, čo bol motív, prečo bolo dobré a potrebné, aby umelci založili takúto nadáciu? Nadácia vznikla ako vyústenie takých procesov a nejakých pocitov životných tých ľudí, ktorí sme tam vlastne prebývali a mali tam svoje pracoviská v Cvernovke na Paričkovej ulici. A keď bolo jasné, že ten objekt, respektíve celý ten areál, kúpila nová spoločnosť developerská, ktorá vyzerala, že tie schopnosti a záujmy a plány sú relatívne teda ako reálne a jasné, tak sme si povedali, že asi teda nastal čas, aby sme sa pokúsili zachrániť to, čo tam nejakým spôsobom organicky a živelne a neorganizované vzniklo. Čím by som tak chcel ako popraviť, že to centrum, ako to bolo také akože neoficiálne ako keby. A preto sme založili nadáciu, ktorej cieľom je vlastne bolo koordinovať a zastrešovať záujmy všetkých tých nájomníkov z oblasti kreatívneho priemyslu. To znamená dizajnerov, architektov, maliarov, výtvarníkov, filmárov, fotografov. A pustili sme sa do komunikácie s tým novým majiteľom, kde sme mu predstavili v niekoľkých variantoch ten plán, aby to, čo je v tej budove, zostalo, respektíve sa upgradelo na nejakú profesionálnejšiu úroveň, tak ako to poznáme z ostatných zahraničných metropol. Toto v skrátke. Samospráva sa rozhodla podporiť umelcov. Prečo, pani Štaselová, prečo je podľa vás dôležité takýchto kreatívcov podporovať? Tak ja to trošku popravím. Samospráva eviduje, že teda je tu, vzniklo tu takto organicky kreatívne centrum a súčasne myslím, že aj vyjadrilo snahu byť partnerom. Zatiaľ ale tá podpora, čo sa týka hlavného mesta, nie je nejak veľmi viditeľná. A v tomto momente vieme povedať, že najsilnejším samosprávnym partnerom je Bratislavský samosprávny kraj. A to rozhodnutie, ja nie som poslankyňa samosprávneho kraja, ale mesta, ale bola som aj pri tom hlasovaní a mám taký pocit, že sa vlastne ľuďom, ktorí sú za Cvernovkou alebo nadáciou Cvernovka, za celým tým centrom, sa im podarilo presvedčiť poslancov, ktorí o tom rozhodovali, že to má zmysel. Vy ste sa ale rozhodli postaviť sa na stranu tých umelcov, kreatívcov, pomáhate im všakovakými spôsobmi, o ktorých sa porozprávame o chvíľočku. Povedzte nám teda vy sama za seba, prečo je podľa vás potrebné podporiť takýchto umelcov, čím sú prínosní pre naše mesto? Tak ja som sa tak ako prvýkrát k ním prihlasila, alebo tak som sa mierne vtírkla, keď to tak môžem povedať k ním. Vtedy, keď sa prezentoval územný plán zóny, ktorého súčasťou bol aj objekt Cvernovky, alebo celý ten areál. Celá tá tvorba územného plánu zóny, mimochodom, toto je ďalšia téma, ktorá je veľmi zaujímavá, lebo zatiaľ sa zastavila. Aj tvorca odporúča zmeniť vlastne celý plán mesta na tomto území, pretože tie regulatívy, ktoré tam sú, vlastne sa nedarí sa naplniť, ak to má byť optimálny plán. A mne sa zdalo, že to je tak významné a dlhodobé, nazvime to hnutie, alebo také to, čo tam vzniklo, to, čo sa tam vykvasilo a hlavne je dôležité, že to vzniklo z dola, že by bolo trestuhodné proste nechať to len tak zaniknúť, lebo sa to niekde proste nedá, alebo plán hovorí, ktorý je mimochodom z neviem koľkého roku, hovorí o niečom inom. Takže ja keď som za nimi prišla, tak som mi povedala, že ak sa toto nepodarí zachrániť, tak potom už budem naozaj sa hanbiť ako poslankyňa. Takže preto. Pán Čino, čo to tam vlastne teda vzniklo, čo to tam vykvasilo? Skúsme ľuďom, ktorí nepoznajú vaše aktivity, opísať, čo všetko ste robili v priestoroch Cvernovky a teraz budete robiť v nových priestoroch. No, vo všeobecnosti tam vznikol nejaký organizmus, ktorý pozostával z nejakých jednotlivcov, tvorivých tímov, ateliérov a firiem, ktoré môžeme spoločne označiť, a to by som chcel popraviť, že to nie sú umelci, ale skôr by sme to mohli tak zastrešiť po taký pojem kreatívny priemysel. Žijeme v dobe, kedy sa tá realita sveta a aj našej spoločnosti veľmi rýchlo mení. Tie legislatívne rámce a vôbec chápanie nejakých zákonov a škatuliek
bohužiaľ vo veľkej miere dneska nezodpovedá tej realite, to znamená, ako sa dejú veci vo svete. Toľko len napríklad na ten územný plán, to je jeden z tých ako keby príkladov. Čiže to, čo tam vzniklo, bolo tak niečo podobné, ako poznáme vo Viedni, Berlíne, Amsterdame, kde je toho o mnoho viacej. A v podstate tá schéma je veľmi podobná vždycky vo všetkých tých mestách. Väčšinou to vzniká v opustených bývalých industriálnych areáloch a fabrikách, kde za lacné peniaze, za skladové nájmy v princípe, si prenajmú miesta takí tí umelci a iné remeslá, čo by sme mali zastrieť po ten kreatívny priemysel, ktoré potrebujú napríklad vysoké stropy alebo nie až taký level komfortu, ako je klasické nejaké business centrum alebo administratívne centrum. Čo je na tom zaujímavé je to, že vo väčšine prípadov je to také davové chovanie, že istá krvná skupina ľudí k sebe priťahuje podobnú skupinu ľudí, ktorí majú k sebe blízko a vznikajú také rôzne kolaboratívne efekty z toho. To znamená, a to sa udialo aj v Cvernovke, že áno, tí ľudia, ktorí tam boli, jednoducho robili si svoju za A každodennú robotu alebo školské práce, ale za B, a to bolo veľmi dôležité, že vždycky istú časť toho svojho dňa venovali, alebo toho života vlastne, venovali takým spoločným projektom, aktivistickým rôznym akciám, ktoré mali vo väčšine presah do verejného priestoru. To je veľmi dôležité. Druhá vec je to, že to, čo tam bolo a ako to fungovalo v Cvernovke, nebolo za A ani homogénne, za B ani to nebolo nejakým spôsobom supportnuté alebo organizované. Ale bolo to ako, malo to svoje meno, bol to ako fenomén v Bratislave. Takže my sme sa rozhodli, že poďme to skúsiť akože presadiť, ako keď presadzate nejakú vzácnu rastlinu, tak to treba robiť opatrnejšie. A teda vyzerá to tak, že sa nám to podarilo. Presťahovali ste sa do nových priestorov v Novom meste, do bývalého stredného odborného učilišťa chemického. Ak mám teraz správne informácie, budete tam môcť plnohodnotne fungovať, tak ako ste fungovali v priestoroch bývalej Cvernovky? No my si myslíme, že to bude ešte lepšie dokonca. My sme vlastne ako keby po tej v nejakej tej fáze, keď už sme vedeli, že okej, tá Cvernovka končí, tak sme hľadali viacej variant. Mali sme rozrobené kontakty s rôznymi inými ďalšími stranami, či už súkromnými, alebo nejakými samosprávnymi. Ale vyhrala táto škola kvôli rôznym dôvodom a jednou z tých, alebo také dva hlavné dôvody boli, že to bolo, že tá zmluva je rámcovaná so samosprávou a rámcovaná na dlhodobú, na dlhú dobu, na 25 rokov. To je veľmi dôležité. A čiže máte nejakú perspektívu, kedy sa dajú budovať veci, vymýšľať program a jednoducho robiť dobre. Hej. A druhý dôvod je ten, že Cvernovka architektonicky alebo urbanisticky bola tvorená ako nejaký blok budov, ktorý rámcoval nejaký vnútorný priestor, ktorý bol bývalý areál fabriky, to znamená nie veľmi ako priateľské voči nejakým aktivitám verejným. Kdežto táto škola je vlastne v nejakom areáli, ktorý má parkovú úpravu, je v strede situovaná tá budova. Čiže je to o mnoho viacej ako keby príjemné prostredie, vhodnejšie na prácu, v neposlednom rade prostredie, ktoré si vyslovne pýta organizáciu kultúrnych aktivít v tom samotnom areáli, čo samozrejme chceme robiť. Pani Štaselová, kreatívci ale potrebujú financie na to, aby to celé prerobili. Tých financií nebude treba málo a vy ste prišli s projektom, nie vy, ale spolu s kolegami, ako tie financie skúsiť získať, takže skúsme o tomto možno teraz porozprávať. Tak v ten deň, keď sa všetci poslanci kraja rozhodli, že podporia tento projekt, tak ja vlastne už vtedy, ja som sa veľmi tešila osobne naozaj, som oslovila kolegyňu Zuzanu Suchovú a spolu sme si sadli a obidve sa venujeme vlastne dlhodobo fundraisingu. Takže bez toho, aby sme im to povedali, tak sme začali rozmýšľať veci a potom sme teda prišli s tým, že chceme tomu pomôcť. Ako Zuzana naozaj bola nadšená, ona tam dokonca študovala v tej škole, takže tam sú úplne iné reminiscencie na mladosť a na minulosť. No a koľko každá vládzeme, tak sme postavili vlastne takú kampaň, ktorá
ponúka ľuďom, ktorí, lebo naozaj tá komunita sa rozšírila, veľa ľudí sa o tom dozvedelo, veľa ľudí sa prihlásilo, že chce pomôcť, takže sa snažíme to nejakým spôsobom spolu s Vernoukármi štruktúrovať. A jedna možnosť je teda, dali sme ľuďom možnosť pomôcť ako brigádnici, čiže tá výzva smerovala na nejakú dobrovoľnú pomoc a druhá časť tej výzvy smeruje na finančné prispievanie, takže v tomto momente sa nachádzame v takej, by som povedala, iniciačnej fáze kampane, ktorá vyzýva ľudí, aby pomohli, aby sa pridali. A kto ako môže, samozrejme potrebuje, Cvernúka potrebuje aj peniaze, potrebuje aj prácu ľudí a teda dobrovoľnícku pomoc, takže zdá sa nám, že sa to darí. A chce to teda veľa energie, veľa také výdrže, lebo to je väčšinou fundraising, je beh na dlhé trate, ale ja som veľmi rada, že sa to hýbe. Koľko už peniazy máte a ako vlastne môžeme prispieť? My sme si stanovili počas leta vyzbierať 15 000 takých iniciačných zdrojov, ktoré by boli práve na to presťahovanie, úpravu priestorov na dobrovoľníkov, ktorých niektorí z nich sa platia špeciálne služby, ja neviem, sťahovanie benzína a podobne. A z tohoto sa nám v tomto momente podarilo vyzbierať viac ako tretinu, čiže viac ako 5 000 sa nám už podarilo vyzbierať a dá sa prispieť, ak sa niekto prekliká na stránku Cvernovky www.nadaciacvernovka.sk, tak sa priamo dostane do darovacieho formulára, takže tam sú informácie. Uvidíme, ako to dopadne. Na konci leta si zhodnotíme, či sa vám podarilo dosiahnuť cieľ. Zatiaľ vám pekne ďakujem, že ste prišli do štúdia. Dovidenia. Ďakujeme za pozvanie. Dovidenia. Priatelia, nadácia Cvernovka je príkladom, že keď sa chce, vždy sa dá nájsť spôsob. Verme, že kreatívcom sa podarí čoskoro rozbehnúť činnosť na novom mieste a že všetko pôjde tak, ako má, aby sa čím skôr pustili do aktivít, ktoré nám budú spríjemňovať život. Mojimi hostiami boli mestská poslankyňa Lucia Štaselová a William Čino z nadácie Cvernovka.